trošku som si pokročil, tak chcem vám hneď povedať, že mi padol zo skýrky sú v tejto čierne, to je osadka, první. Taký naťašený som. Ale, dobre. Vravil som v minulom videu, že nedosadne ten, ako sa volá, karabík. Karabík nemám rád, ale mám rád ten balíšon. Trošku potrebujem, trošku si pokročím na 88 level. No chcem vám ukázať, ako sa ovláda tento Pixel Sniper. Takéto zvuky ma divné, neviem prečo. Musím postaviť, aby mi neseklo. Keď mám takto kameru na telefóne, tak mi to každý deň takto ešte mám takýto vrabč, čo to je? Cheese. Seká mi to, kámo. Lagy. Ty takto na telefóne ja točím. Tak mi to seká, že ma to sere. Lebo ty si dám napríklad granát, tak sa hrám normálne na 7. To bolo 10 z 10, ešte mi to sekalo normálne. Trošku ma, prepáčte za lagy, ale počkajte. Trošku postavím. Dobre, poďme si to. Prebijam. Ura, už nechci. Prosto mne dajú normálnu Fortnite pesničku, ale túto, ja neviem, Mne stačí, ja si nekupujem tance, nie na čo, aj tak nepoužívam ich. Voga. 3, 2, 1. Ja si tam túto mapu, alebo ja neviem, lebo šťastný. Toto mi padlo, ten malý taký film. To je však jaký nos tu pištolka, či to ja neviem. Plačeš. Už plačeš doma, že maminka vyrobná to. Černo. Černo, lebo i za to.
Sama chwilę. On je pri mne, to bebe. Teplo. Jakie teplo. Jakie no skill, more černo, to neviem ani hrať rival. Choď trénovať do areny, alebo ani nehrávaj tento rival, lebo to je ako to neviem hrať. Pani debil! A dosť. Už sa tak naštval, hej. Toto si prehnala na 100 rokov, hamba. Kamo, čo robíš? Tak ťa nevidím, lebo si tak... SPRGčko, ty no skill debilný, hej. Prepáčte, že takto zadávam, ale to som dinosaurus. Tak nemáš týchto chlapcov, chlapuškia. V reálnosti môžu byť aj mimlaty. Presne tak. Počkajte, kamenu si tam ďalej, lebo to nechám. Tá bomba to bola píka, pirorobino. Dobre, si presne to správne máš zabíjať. Ja sa musím obserať aj tam, lebo on taký černo, že ho nevidím moc dobre. Taký černo. On je predo mňou. Nebuď kemper, lebo ti tam pôjdem, že ťa rozdrčím. Budem z Anglicka, pôjdem do Anglicka. Ty si tam kemper? A že ťa nevidím? Oh my god, to bolo z 10 000. Môžem sa odpež, lebo to tak... Odručím. Dostal sa od mamka, sa 4-2. Ela sobre. Negde vidieť na YouTube. Oh my god. Teleporting. Akože, ja sa nechcem sa ukázať na YouTube, lebo hambím, ale môj hlas môžem. Toto je lepšia bamba. Ne! Určite je dobrý. Bibi. Také zvuky robia, neviem prečo. Ale kamo, ja verím tomu, že ukážem tú sniperku Pixel, oni mi závidia kamo. Lebo že vraj toto je legendárny. Ale je sádujem, nebudem sa silnejší, čo má veľa, čo má väčšinu.
radšej nebudem smiať, lebo ešte sa mi možno mi pomôže, lebo pozri sa, ty sa smiať, tak ja nevyhrám. Dobre. Ja to nemáme. Luis, jak sa volá? Luis 67. 57, sorry. 57, to je starý trend, ale to je 24. On celý zapnul, protože se mi chtěl vysměvat, debil. Já jsem si myslela, že už jde na Megamo. Dostal 5-1, kámo, hej. To je spojden, a že ma poslali môj kámo, že... A to je nic, ale je to dobrá farba, počkaj. Parga. A to krajšie. Či? Ja neviem, ja si tu. Dobre, ešte posledný gól. Metky. Jumper. Kameňomet. Teleporting. To je ešte teleporting, je taká dobrá zbraň. No nie je to zbraň, ale číslo. Ty som sa ukázal na YouTube, tak určite mi povedali na komentár, že som najhorší YouTuber. Jupiter. Ne, toto má rozdrčí penu a toto ja nedám. Handbook. Ja stupu. Kámo, toto ja nedám, ty veľký. Toto už prehrám. Ale je to no skill, lebo to... Kto to sprehnal? Lebo som videl na Instagrame, že toto bolo, že toto zasílaj niečo ešte. Posledný hitek. Stopper is level, ja, som taký. Ale takéto ja neviem. Minimálne som podrazil 132. To išlo na púdu. Takže viem mu dať hit, kámo, hej, z toho, ale... Ale to čo mám
za zvuky, kámo, to je jaký... Hej, určite všetko kúpil za Robuxy. Verím tomu, lebo je Robux sám. Ja, burger si dám. Kesi. Je to určite všetko kúpil za Robuxy českými. Aj tie zbranie, aj sniperky, všetko. Aj kľúče si kúpil za Robuxy, aby si kúpil, aha, už chápem. Ale nevadí, aj tak má dorazil, už aj tak nemá šancu. Ela sobe no balé, presa e bela, perigosa roupa meu coração. Players, jedna, dví. Teleporting Shen. Wow, 65. Tak kdo je lepší? Yes, kamo. Podvádzať. Fuck you! Ela sobe no bali. Ja nemám autošút. No.
hrał to szło? Nie wiem. O. Nowy. Poczekaj. A dobra. Nie ma autoszul, widzimy. Napiszcie mi. Aha, dobra. Tak widzimy. Widzimy na koniec. Kto je. Hehe. Gdzie? Tak, to dziwne, tak kto wygrał? Jeśli za mnie było wygrał. Poczekajcie. Co? Poczekajcie ludzie, za minutę są, dajcie mi sekundę. To sami samo. Dobra, już są tu. Co są nie powiedzieli? Tak, nie myślicie ważne, że mam baterkę. A proszę nie zabiło. Okej, tu to mam jedną. Pozrite, czuję more. Tak to są same To co chcę w realności? Chcę zapriznać, to co chcę w realności takie to. Tak się namieri. A co temu po co mam doma, prawda?
pánu a hračáru. Ale mám na moje. OK, toto bolo všetko z tohoto videa. Ak sa toto páčilo, video dajte mi like, odber a nezabudnite ešte čo dajte o komentár. Čaute.